Buongiorno, dneska to bude. Dámy a pánové, můžete nás sledovat na všech platformách, jako jsou Hero, Gazetisto, nebo dneska Opinio, YouTube, prostě všude, kde jsme. A přátelé, jsme ve zlatých 90. Já tady mám kamaráda, dlouholetýho kamaráda, kterýho vám rád představím a rád ho pro vás vyspovídám. Je to Martin Půjček. Zlaté 90. Čau, ahoj všichni. Martin je ze Slovenska, říkám to dobře? Ano. Odkud pocházíš původem? Martin je ze Slovenska. Bratislava. To právě Slovensko. Ty vole, Blava. Moje Blava. Martin, ty dneska jsi fotograf. Už téměř ne, ale... A seš influencer. A co ještě děláš? Podcaster. 90% moje práce je podcaster. A ty jsi můj podcaster. To je ostrý slovo. Ne, počkej, ešte to opravím. Ja som 50% som provozní ředitel firem. Kterých? K tomu, hele, to sú firmy, ktoré čo v covidu sme robili nejaké, vieš čo, tie všelijaké testy a tie blbosti, ochranné pomôcky, spracovanie odpadov pre nemocnice a také nudné, úplne to nechceš. To nechceš? To je nuda, to preskočíme, ale je to 50% mojej práce, o ktorej vlastne nikto nevie. Lebo všetci myslia, že som fotograf, babí, teraz podcaster. Takže 50 je toto, ešte stále, už to pomaly tlmím, ale zatiaľ to ešte je. Ja som akoby krízový manažer. Vždycky nejaký kamoš založil nejakú firmu a teraz mu to ako vybuchlo, najednou inventúra, sklad, audit, účetnictví, proste skladov, proste všechno možný a já toto všetko viem robiť. To je hezký. Hele, já tě vrátím nazpátek do tvých mladých let. Poďme. To zní hezky, ne? Do tvojich mladých let. A to bylo před chvíľou. To bylo před chvíľou. Akoby včera. Ty jsi z Bratislavy, my Pražáci říkáme z Blavy. Ano. Že? My Blaváci to říkáme. I vy to říkáte. A vlastně si vyrůstal v té Bratislavě, takže 90. tě zasáhly to, co se dělo v 90. letech na Slovensku, což proti České republice byl trošku jako... Hardcore. Gangster sound. Já tomu říkám gangster sound. My sme viac východne ako vy Češi. Vy ste, jak sa hovorí, viac do toho Nemecka. Taký trošku poriadok a skôr tie biele goliere. A my sme takí akože Kalašníkov a taký emotívny Slováci. Jak to probíhalo u tebe, jak bylo u vás na Slovensku? Jaký byly ty 90. na Slovensku? Co se tam dělo? Jakoby, že byl Černák, to všichni víme, že byly nějaký skupiny, které byly, to všechno víme. Ale pojďme to rozkrejt trošku. Jaký tam byly skupiny, čím se zabývali, jak jsi to vnímal ty a jestli jsi byl zapojený v nějaký skupině, jakože byl, že jo, ty jsi byl pravá ruka Černáka, to víme. Ano. Já jsem byl ten kat. Jsi byl ten kat. Máme tady kata. Ne, práve takto. Ja som bol aj nebol mimo. Ja ti zistujem až teraz, a to je najzaujímavejšie, keď pozerám dokumenty o slovenskej mafii, že ich je teraz už veľa, ako už poumierali, tak už sa všetci odvážujú o tom hovoriť. Ja až spätne zistujem, ako som bol niekedy blízko u niečoho a som o tom vôbec nevedel. To sa mi stávalo potom celý život, dokonca aj u teba v Koku sa mi to stávalo. Áno, jak to? Že občas som napríklad niekomu tak niečo nervne, ako kam ideš, Martine? A ja nervózny 6 ráno. A pak mi niekto hovorí vonku, kámo, vieš, že to bol? A úplne ne. A teraz nejaké meno, nejaké niečo. Jasný, nemusíme menovať. Chápeme, ale proste nejak ma brali, že som v pohode, tak ako vždycky v pohode. A to isté, vrátim sa, bolo na tom Slovensku. Ja som, a teraz ťa možno prekvapím, u vás bol Vladimír Železný? Áno. Boss Nova. A u nás bol Pavol Rusko. Boss Markíza. To boli dvaja rovnako veľkí mediálni bossové, ale vtedy sa to trošku možno tak prekrývalo, vieš, 90-ky bol si proste nejaký boss, mal si nejaký vplyv. Ja som urobil riaditeľa v mojich 23 rokoch, riaditeľa www.markiza.sk. My sme rozbiehali internet pre televízu Markíza. Ja som bol oddelenie, ktoré malo 50 ľudí, novinárov, kde som bol content director, obsahový ředitel. A to o tobě ani nevím. No vidíš. A ja som vlastne bol v manažmente, tam sme boli traja. Ešte tam bol Tomáš Salaj, momentálne politik a budúci minister zdravotníctví možná, môj kámoš, bol generál, ja som bol teda jeden z riaditeľov. A chodil som na porady s Pavlom Ruskom. Takže ja mám story akoby s ním, ako vieš, on teraz sedí. A za co sedí?
prosím ťa, nejaké zmenky, snáď a nejaká s Kočnerom, tam niečo, a nejaká vraj objednávka vraždy jeho spoločníčky, alebo také niečo. Jestli to nevadí, řekneš nějaký jméno, nemusíš říkat jména, jo? To o tom jsme se bavili. Ale když řekneš jméno, jenom kdyby si třeba řekl, protože diváci třeba nemusí vědět, Češi, ano, nemusí vědět, o co se jedná, nebo třeba říct jenom, byl to ten a ten, nebo dělal to a to. Áno. Preto hovorím, Pavol Rusko je váš železný. Ano. Bol vlastne najväčší mediálny guru vtedy a dlhodobo Markíza, vieš čo, súkromná telka, najsledovanejšia, niečo ako Tuto Nova. A my sme boli vlastne v tej jeho jednej z firiem vlastne jeho pravé ruky. Takže bol som pravá ruka, nie Černáka, ale sprostredkovanie teda mediálneho bossa. No a samozrejme v tých časoch, na to už teraz môžem povedať, sa tam okolo točili rôzne skupiny. On aj mal jeden čas ochranku, lebo tam boli nejaké problémy, že? A jakože chtěli mu vzít tu televizi? Nebo? Chtěli mu vzít televizi a samozrejme boli tam asi nejaké vyhrážania v rámci toho prostredia, predpokladám, čo dnes sa z dokumentov už vie spätne. No a preto nám tam občas chodili okolo firiem a jeho sídlo bolo nad nami ešte, jedno patro nad nami. Takže my tam, ja som mal pod sebou holky, novinárky, to bola príjemná práca. Tam začala moja láska k ženám, nebývalá, bezbrehá. Takže to som ešte nebol fotograf. Ani zďaleka. To som bol normálne úradník, kravatá a tak, hej. Mimochodom, ja kúkam, Palo Rusko zakazoval nosiť vo firmách modré rifle. A proč? Pro neho to bolo ako, že je treba sa lepšie obliekať. Aby to bolo ako elegantné. Že ja som nemohol 5 rokov alebo 6 mať modré rifle. To si nosil černý a to ti zůstalo. Toto som si náhodou kúpil teraz, ale inak modré milujem od tej doby práve, lebo mám deficit, vieš, no. To len taká pikoška. Jo, ale to je zajímavý, ale... No. A potom ešte on mal také... Chceš pikošky nejaké? Samozřejmě. Ktoré ma nezavrú, lebo malé také, ale... Samozřejmě pikošky nás zajímají nejvíc. Milí diváci, připravte se, teď budou pikošky. On mal rád, už to sa môžem povedať, už to je veľa rokov, on mal rád hrozne akože holky. Akože mal kým sympatie, tak to povedzme. Nemyslím, že sa niečo dialo, aspoň o tom neviem, ale proste mal sympatie. Dobre, ostaneme u toho, hej? Veď my sme všetci slušní, že? No. A ja som bol teda riaditeľ v tej firme a stalo sa mi tak raz za 14 dní, že prišiel s nejakou blondínou a povedal mi, akože, aby som jej našiel nejakú prácu. Že on ju našiel niekde, bolo mu jej ľúto. Je mi to jasný. A proste dali jej proste pade. Dobře mu to udělala. Áno, to neviem, to som ja nepovedal. Proste bol taká charita. Hej? Ja to vykreslím v peknom svetle. Hej? Taká ideš, pekná holka, povieš si, no tak proste pomôžem jej. No. Mám firmy, no tak aký je problém. Takže myslím, že im hovoril Medvíci a Mufkové. Mufkové sme boli my chlapí. Poď sem, Mufko, ty si rediteľ? Áno. A tu mám takého medvídka. Našiel som ho niekde, ona umývala riady, niekde v kuchyni, kde som bol na jedle. Tak som si povedal, tak dáme jej, zavolám bokom, hovorí, dáme jej padé a nájde jej nejakú prácu. Tak to bol zase hodnej. Bol hodnej. Potom on teda vysmahnul na svoje druhé patro, riadiť ďalších tých proste 1000 firiem. Zavolal som si medvídka, hovorím, počuj, tam si sadneš, nebudeš nič robiť. Máš internet, to bolo vtedy vzácne, že? No. Začiatky 98 alebo koľký rok. Tam si sadneš, nebudeš nič robiť, surfuj si internet, tu máš obedy, všetko, hlavne nič nepokaz a proste tvár sa strašne proste busy. To je všetko. Dobre? Čau. A som myslel, že pochopila. No a on prišiel na nejakú kontrolu za 2 týždne, vždycky povedal vtip, postavil sa, povedal vtip, všetci sme sa smiali strašne, samozrejme. Bol mega vtipný. Bol. Kokos, no, dobre, dúfam, že to, asi môžem, no. Potom bohužiaľ si spomenul, že vlastne tam je nejaký medvídek, nový, hej, tak bol za ňou a ona mu povedala, že nemá moc práce. Tak on došiel s ňou za mnou, teraz ja úplne v šoku, hovorí, čo, Mufko, tuto medvídek mi hovorí, že nemá dosť práce. Čo, ja som povedal jasne, že dajte jej. Tak ja som vynaliezavý, tak samozrejme hovorím, ale to není tak, to je tak, že ona je fakt šikovná. Takže ja niečo dám ako na týždeň, ale to proste má za 2 dní. Ako. Hej, ja to nemôžem. Ja zase nechcem, ako, aby sa úplne predrela taká pekná holka, ne? Podívejte sa na ne. Tak to prehodíš do tej mužskej roviny, šovinistickej a proste v pohode, no. Takže to boli také s ním, ako neustále tieto. Ale inak bol super šéf. Čokoľvek sme chceli, to sme dostali. Len aby som sa vrátil k tým, mal tu nejakú kaukasko, neviem, nejakú čečenskú, či čo ochranku. Audiny S8 Longy si pamätám v tej dobe.
Keď Samozrejme stálo černý. také černé lietadlo, predtým vystúpili v tých sakách tí nakrátko tmaví týpci. Asi ťa zavolali, že niečo, tak si sa aj hovoril, kokos, ako vrátim sa, alebo čo? A ty sa len dostal napríklad výplaty v kufríku, alebo niečo, hej, proste ako, bolo to super. Samozrejme, občas na neho niekto poslal nejaký finančák, alebo vieš, tam boli tí politici proti a niekoho nasral. Tak niekto zavolal na finančák, kontrola, tak zrazu si ma zavolali. Nejaké tety z finančáku, místni šetření sa to volá teraz po česky. A začali mi tam niečo vysvetľovať, že nejaká DPHčka niečo a teraz ako človek zrazu... Co to je? Si mohol... To ja viem, čo to je, ale ti to vykreslili nejakú štruktúru, kde zrazu milión sem, milión tam a smerovalo to ako na teba. Aj keď si to videl prvýkrát vlastne. No ale bol si nejaký štatutár v nejakej spleti firiem. Takže občas boli horúce chvíle. Všetko som nejak Ustál. proste prežil. Snáď to je preto, že som dobrý človek, že sa mi nič strašného nestalo. Ale to bolo ako... Tam som videl ten vyšší level, akoby. To neboli úplne, že na benzínke v tme sa niečo deje, ale ako v šedých zákoutích, ale tak ako na svetlách, ako všechny tí, Zuzka Belohorcová. Tehdy byla moje ako Medvídek? kolegyne. Ona nebyla Medvídek, ona nepatrala medzi medvídky, ale všetky tie vtedy známe moderátorky vlastne zistili, že internet, niektoré pochopili, že je to fasa tam byť na tej platforme, tak chodili za nami, že vymyslíme spolu niečo, čo bude na internete a začali akože ja poviem v relácii na konci, že choďte na www. Vieš, dneska to nechápeš, no ty možno hej, ale vtedy to bola revolúcia. Tenkrát to ona na konci pořadu povedala, choďte na www a tam niečo vyplňte a kto to vyplní a pošle, tak ja na budúce zase v tej televízii niečo poviem. To bolo ako dva svety. To nebolo ako dnes, že je to celé. Máš pravdu. Hej? No. Vím, o čem mluvíš. No. Některý diváci taky, některý to nezažili, tak asi nevědí. No, jasné. A aktuální tiktokery asi nechápu úplně, o čom hovoríme. To je svět sám o sobě. To je svět sám o sebe, jasně. Dobré. Martin, když jsi byl v této pozici, stávalo se, že jsi se potkával i s těma lidma, co se scházeli na těch benzínkách a s těma... Áno, poviem story poprvé... polosvětem. Polosvietem, áno. On sa tak ako dotýkal trošku a stalo sa mi, raz keď sa mi zdalo, že som v niečom namočený, alebo takto, niekto ma presvedčil, že v nejakom súkolí nejakých procesov som aj ja a môžem mať z toho nejaký problém. A ja som bol vtedy naivný a tak mi niekto poradil, zavolám ti týpka, ten to vyrieši. No a už to začalo. Prišiel týpek, ten doniesol týpka, vieš, kožená bunda, holohlavý. Dlouhej kabát. Teraz začal, že je z tajnej služby, a ktorá ma vlastne sleduje, lebo niekoho sledujú a on si so mňou volal. Tak ja som bol od Pála Ruska, takže mohol som si s niekým volať, to bola akoby zájmová osoba. To sa nedalo vylúčiť, samozrejme, keď si od takého človeka. A potom už to išlo. Kámo, tu sú telefónne čísla, ktoré sledujú, nie je tam náhodou tvoje? Náhodou tam tvoje bolo, samozrejme. Ale keď do zajtra doneseš 100 padé, tak zavolám týpkovi a oni ťa vymažú z toho sledovania, hej? Ty teraz vieš čo, rodina, deti, teraz ako... Ty kokos, ako dobre, no 100 padé na hovno, môj mesačný plat plus niečo, hovorím o 98 rokov, 2000, hej? Dobre mi bolo. No tak som to doniesol. A to bola chyba. Že jakmile oni už ťa ako jednou, tak stále niečo. Našťastie veľmi skoro som si povedal, serem na to proste. Na jednom stretnutí som povedal, viete čo, dobre, nech prídu. Alebo nech niekto príde, alebo čo. Stalo sa mi úplne náhodou, idem si v Golfe, vytunenom mojom, ktorý mi niekto predal, zase týpek, niečo z Nitry, hej. Tí policajti, 6 týpkov dlhé kabáty, ti ma obstanú, ako vystúpte si. A kúkám ako, no, že je to kradnuté auto asi a to hovorím, že som kúpil od toho a od toho. Dobre, poďte, výsluchy, všetko. Vieš, týždeň potom, jak som povedal týpkom, že je mi to jedno. Stala sa taká vec, že hovorím si, no tak som bez auta. Mňa teda vylúčili, že som to kúpil v dobrej viere, v pohode. To je ako od kamoša, no bohužiaľ potom som sa dozvedel, čo ako, ale to bolo auto zložené asi z 10 aut. Víš, ako klasické. Jak sa to delalo? Ja som to nevedel, ja som ajťák. Vždycky som bol ajťák, takže ja auta ako... A nebo se vyndali jenom čísla se převažili. No. Tam boli ty športové sedačky Recaro, nebo co. Tu nie, takové kundola, jak se říká, ako dobrej. No a skáče do češtiny jak Andrej, sorry. Do slovenčiny skákej, jak chceš. Dobrá. No tam ma obstali to, tam ma pustili, že dobrý. Za mesiac mi volá ten policajt a hovorí, tak príďte si pre auto.
Hovorím, jak, ja už som sa s ním ako rozlúčil. No viete čo, my sme ho nestotožnili a tým pádom vlastne Je vaše. je späť vaše. To som netušil, čo je stotožnenie a také veci. Tak zase som mal šťastie, tak som mal späť to auto, ako v pohode. No ale tam som teda občas bol na takých stretnutiach, presne, benzínka vzadu o 11:30 v noci, keď som si ako hovoril, ale ja som celkom poseroutka, nemám rád tieto veci. Ja ani fyzický kontakt, nejaké bitky, niečo. Ja skôr hlavou sa snažím a vždycky mi to šlo riešiť veci. Ale keď začne ísť do prúserovej situácie, mám v sebe niečo, že úplne sa ukludním a poviem si, to bude v pohode. A stretnem sa s kýmkoľvek a vždycky to nejak dopadne nakoniec, hej. Vždycky sa všechno řeší. Som normálny, nie som ani drzý, ani moc submisívny, proste to sa mi osvedčilo pri potom stretnutiach s Carlosom a s kýmkoľvek tu nejakými náhodnými, s nebohým Honzom Kočkom napríklad, hej. Tomu som povedal, že je šulín pri prvom stretnutí. Všetci si mysleli, že je po mne a nakoniec v pohode proste, lebo som mu vysvetlil, prečo som mu to povedal. Skáčem, ale akoby mám tú vlastnosť akoby povedať aj nepríjemné veci takémuto človeku, pre ktorým sa každý klepé akoby do očí, lebo viem prečo. A potom mu to normálne vysvetlím a on konkrétne povedal, aj Carlos na niečo podobné. Ty vole, no asi máš pravdu. Hovorím, ja viem, že mám pravdu. Byl normálny. Preto ti to hovorím, vole. No, takže ako, takto, no. Ale akoby nemám rád tie situácie. Ne som, vieš, ten ako, že idem a... Jak se Slovensko dívalo v těch 90. letech na to, co se tam dělo? Jakoby ta většina lidí, když se tam děly ty věci, jako byl Černák, jako byly různý skupiny, ty cizojazyční skupiny, jak se na to dívali lidi, nebo jak se to řešilo? Měla vůbec tenkrát ta policie na Slovensku? Ale strašné. To je ako strašné. Takto dalo sa byť trošku ako mimo, aj keď ja som teda občas takto, jak hovorím, do toho bol zaangažovaný, ale málo našťastie. Ale bolo to tak strašné, ako to je v tých dokumentoch. Naša kamarátka, mojej ženy, vtedajšej najlepšia kamoška. Ja myslel naša kamarádka. Naša s mojou manželkou, naša nejaká. Možno prídeme k súčasnosti niečo aj k našim, ale vlastne prídeme k jednej. Prídeme, áno. Tak chodila k nám domov a jedného dňa prišla a hovorí, tam mi včera zastrelili frajera. No a potom kúkáme v telke, známy dubravský mafián, 3 paneláky vedľa nás, proste pic vedľa džípu. Teraz som to kúkal v tých dokumentoch, presne ako to bolo, vieš. Potom ten hotel známy Fórum, tam sa všetci stretávali. Ja som tam bol na káve a potom sa dozviem, že tam vedľa bolo stretnutie práve Černák a spol tam s nejakým, no samozrejme, ten predseda parlamentu, potom pozdejšie slovenský, ten tam akože nikdy nebol, ale akože... On tam nikdy nebyl. Nikdy nebol, samozrejme, no. Takže ani neví, to je vlastne. Presne tak, vlastne, no. Takže akoby všetci títo ľudia, ktorí som ja vtedy vnímal ako by som sa o tebe dozvedel, chápeš, čo sme boli spolu, neviem, 5 rokov späť a teraz by som sa dozvedel, že si nejaký proste mexický kápo alebo niečo. Taký šok, že si s človekom ako v pohode. Uva Escobar. A teraz kúkáš Uva Escobar. A teraz kúkáš dokument v televízii a tam zisťuješ, že to je Uva. Najväčšia taká vec, čo ti možno môžem povedať, je, že spolužiak zo strednej školy, dobrý kamoš, potom sme sa rok, 2 nevideli, a potom mi zrazu niekto volá, že poviem len meno, nie prezisko, že... Nemusíš. Alebo proste, že... Pepa. Počúvaj, Pepu včera zastrelili. A chápeš, spolužiak, to je iné. To není ako, že niekto cez niekoho. Tak sme zisťovali, že čo a že vraj nejaká mafia a tak. No a až po rokoch, tuto v Prahe, pred pár rokmi, kúkam dokument Slovenská mafia, bol taká super séria. Človeče, bol tam taký Sýkora, boss bossov vlastne, v podstate nad Černákom, a teda potom bol Černák, ale... To boli tí kulturisti? Ne. Sýkora bol práve kravata, mozek, akože úplne iná liga. Preto tých kulturistov dal dokopy, aby proste oni sa mlátili a on to vymýšľal a riadil to. To bol fakt ako top týpek, ten bol s politikmi. Vyhlásil, že chce odísť, že už chce ísť do politiky a chce tomu dať ten iný level. Tak kulturisti si povedali, že to je nebezpečné. A dozvedel som sa, že tento Pepa bol jeho řidič a ochranka. A u toho Hiltonu, čo bolo to známe, že Slovenská informačná služba, samozrejme, ktorá tam nikde nebola, sa to nikde nepreukázalo, a tie odpočuté telefóny a všetko, to je samozrejme len tak, kde to vlastne tehdejší, bolo to v dokumente. Ja som to videl v dokumente, tak to budeme hovoriť, hej? Ty si to videl v dokumente. Ja videl som to v dokumente, že Sviechota, ako tehdejší nejaký náčelník Slovenskej informačnej služby,
ktorý riadil tých mafiánov, ich používal na svoje veci, to som videl v dokumente samozrejme, tak tam vlastne poslal kulturistov, to je pekný názov, aby ho sundali, pretože nechceli, aby šiel do politiky a Pepa ho tam zrovna doviezol. A teraz si predstav, že keby mi Pepa zavolal, Marťa, poď so mňou, potrebujeme niekoho odviezť a potom pojeme na pivo, tak vlastne už tu nejsom dneska. Vieš, akože zase som mal akoby... No to by sme nezažili ty mejdany, čo sme zažili. No to by sme nezažili, no. To by sme nasral. To sa mohlo kľudne stať, že akoby nebol som tam, bol som ako v tej slušnej spoločnosti. Ja som z rodiny, táta je profesor, docent, všetky tituly, ktoré si môžeš vymysleť, píše knihy, prednášal po svete, potom bol slovenský vyslanec v Rakúsku, v čase, keď uniesli Kováča, syna prezidenta. Zase. Nie Slovenská informačná služba, samozrejme nie. Uniesla syna prezidenta. Vieš, Slovensko, vy tu také nemáte, že? My to máme inak, ale je to vlastne stejný všetko. No. Tak ako on bol v Rakúsku vlastne vyslanec, to je pravá ruka veľvyslanca. A keďže sa nepostavil za tú oficiálnu verziu, že on sa samo uniesol, vieš, že keď sa opieš, sám sa zavrieš do kufra auta zadného, sám. To sa a potom normálne, sám sa prevezeš do Rakúska a tam sa vyhodíš pred policajnou stanicou na parkovisko. A tak to sa deá normálne, ne? To vlastne robíš aj ty, ne? Vlastne, tak priznám sa, priznám sa. Ja dneska to udělám, až půjdu odsaď, tak sa taky zavřu. Okay. Takže toto sa mu stalo a vtedy bol vlastne u toho otec, takže aj ten sa do toho akoby nejak nepriamo musel zamontovať. Boli to strašné časy. Strašné. Ty si išiel na políciu sa niečo sťažovať a za hodinu ti zaklopali kulturisti a povedali ti, čo blbneš. A jak to zašiel taťka? No, odstúpil. Odstúpil z funkcie? Áno. Keď proste nechceli mu proste dovoliť hovoriť, jak to asi je a mal tam pred Rakúšanmi vykladať nejaké historky mečiarovské, to proste mi nedal, tak povedal, že tak ďakujem. Tak to si... Jaký bylo rozdělení pro vás, pro Slováky, když jsme se rozdělili v tom 93. roce? Jak jste to vnímali, že už nejsme Československo, že už to je jakoby samostatná jednotka? Vítali to, jakoby normální lidi to vítali nebo nevítali? Ne. Normálni, považujem sa za nich, dúfam. Ja to berem stále, že sme nejaké Československo. Ja to tak beru taky. Ja som sa rodil v Československu. Ja tiež. Ja som dostal české občianstvo 3 dní späť, mimochodom. Zajtra si idem pre občiansky, český. Si Čech? Áno, už som Čech, vlastne hovoríš s Čechom. Áno. Tak počkej, tak moment. Konec kamarádství. Jak si kamaráda Slováka? Ale ja som aj Slovák stále. Máš obaje dvoje? Obe, áno. To je super. Prečo som to hovoril, že som Čech? Jak to brali Slováci? Jo. A tam práve mi hovorili, že keďže som ešte ja federálne dieťa, tak mám aj český rodný list a nepotrebujem robiť nejaké úkony a som akoby rýchlejšie Čech. Myslím administratívy akoby. Takže to som ako ocenil. No a jak to vnímali to tí nacionalisti len. Vieš, máš politické strany, ktoré musia mať nejakú tému, ktorú ty, dneska sa im hovorí internetovo zraniteľnejší obyvatelia, vtedy sme hovorili, povedzme, menej vzdelaní alebo menej rozladení, musia mať nepriateľa. Musíš im podhodiť nepriateľa a potom ich zachraňovať. To je vlastne populistická politika. Takže vtedy SNS a takéto národné, vždycky je to národné, hej. Národné strany tlieskali, no konečne sme sa tých Čechov zbavili a všetko. A my z Bratislavy a tak, ako kúkáme, že tak zbavte sa aj nás. Aj sa takto odrežte. A nás tu nechte tuto u Rakúska, u Čiech a akože, no. Že jakoby já to zase beru z pohledu Čech, který jsme byli, a my jsme se strašně divili, jakoby tenkrát jsme se divili, jsme byli mladí, že jo, bylo nám 25, 24, tak jsme se divili, jako co blbnete, že vlastně jsme jeden stát, my jsme to nebrali, jakože vy nás nemáte rádi, nebo my vás. My jsme to brali jako, co blbnou ty Slováci, co chtějí. Ale to blbné, to blbnul Mečiar. Mečiar potreboval urobiť si z toho taký klondajk a to nešlo vo federácii, lebo Češi mali aj normálnu vládu a slušnú. A on potreboval tam vládnout sám. On to potreboval sám. To isté ako dneska Fico potrebuje. To je to isté, len horšie teda ešte. My sa vieme zhoršovať, my Slováci. Máme takú tendenciu, že keď si myslíš, že to je strašné, tak my to vieme urobiť ešte horšie. Takže my sme zhoršili Mečiara do Fica momentálne. Ale aby som zostal tam v tej dobe, tešili sa naozaj nacionalisti, ktorým tí politici nakúkali, že tak teraz ste zachránení. Teraz už tí Češi vás nebudú, neviem čo. Hej? No. Ale keď si tam povedal pravdu, jak to bolo, že po vzniku Československa vlastne, my Slováci sme nevedeli nič. My sme nevedeli ani viesť matriku. A došlo k nám, myslím, 36 000
českých úradníkov na Slovensko, ktorí nás učili, ako sa vedie štát. Znáš historii? Znám. Znáš historii? Ale to keď povedal takému nacionálnemu Slovákovi, tak ti povedal, to je blbosť. My si hovoríme, že to je taká hanba a taká škoda. Jednak hanba, ostuda, jednak škoda, že stratíš 10-15 rokov života krajiny, myslím, aj svojho. Pozri sa na Poľsko, ktoré bolo pod nami, pod Slovenskom, Bulharsko, Rumunsko. My sme tam chodili ako, teraz poviem to tak, ako boháči. Prehnane, ako že my boháči do Sedlákova. Hej? Ideme do Rumunska rozdávať kaugumy, hej, žuvačky tam tým, čo ti behajú s autobusom. Tí chudáci, čo nemajú dneska. My sme tí sedláci. Slovensko podľa všetkých dát a štatistík je chudobné, úplne na konci EÚ, najmenej vzdelané, najviac zakonšpirované, kde ti 20% ľudí pochybuje, že Zem nie je kulatá. To sú strašné štatistiky. To keď vidíš, by si normálne plakal. A tí ľudia, čím menej vzdelania, tým je viac hrdý na ten svoj názor. V dnešnej dobe musíš mať na všetko zmluvy. To je toľko, čo trvá točenie scény, tak skoro toľko trvá predtým ten proces časovo, keď sa to pripravuje. Američania sú takí útlocitní, že im sa robí často aj video, kde tá holka musí na video povedať, takto držať doklady a hovoriť: ja, Natália nejaká Ivanovna, som tu dobrovoľne, nepila som, nedrogovala som, idem točiť scénu, všetko som sa dozvedela, viem všetky podmienky, bla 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 bla. No a potom sa robí scenár, najotravnejšia časť, najotravnejšia celého procesu. Máš pokoj, sofa, že z Ikei, kytka z Ikei a stolek z Ikei, väčšina tých apartmánov, hej, kde sa točí. Krom výjimek, Rokosy, Freddy a týhle veľký, ale také tí naše, jo. No a teraz, to bola dlho táto dekáda, no a teraz došli vlastne pred časom už došli platformy a tým pádom tá holka vynecháva producenta, fotografa, kameramana, celý tento ansábel, jeho platebný systém, to, že ona z tej finálnej čiastky vidí proste prd, 0,0 prd. Zrazu ona sama si urobí profil, akoby na Facebooku. Ten OF-ko je hodne podobné, rovnako strašné ako Facebook, zhruba ten samý shit. A zrazu zistí, že ona môže vlastne monetizovať úplne všetko. Od svojho času, že si s tebou len píše, až po teda custom nejaké delfíny a nejaké nesmysly, ktoré si vymyslíš za strašné prachy, po one-to-one liveky, alebo liveka pre 10 vybraných ľudí, čo zaplatia najviac. To už, ktorá holka je obchodne kreatívna, tak z toho videí však sa hovorí tie Češky, Kafu a tá druhá, že vraj zarábajú 1,2 milióna mesačne. Ja tomu aj verím. Ja taky. Hej. Takže, a to vlastne oni nerobia nič extra, naviac ešte. Oni sa nejak nevyzliekajú alebo niečo. To je len, keď do toho dáš obchodný talent a robíš tam nejaké akcie, to máš plný Instagram, jo, poď do klubíku 50% sleva pro prvních 10 a tohle, to je všetko to. To je všetko to, ona presne vie, v ktorých časoch my u toho sedíme. Ja som si zaplatil asi 2-krát OF-ko niekoho. Vieš, že bola u mňa nejaká holka, väčšina mi to dá, povie, tu máš link zadarmo, pozri sa, jasné, alebo fotíme, takže ja nepotrebujem OF-ko, ale boli také, ktoré proste také vážnejšie. Ako by došla typovo, poviem, Krajinová, tak jej nepoviem, daj mi OF-ko, nie? Tak keby ma nadchla u toho podcastu, tak akože osobná chémia, niečo, tak to by som potom dal tých 15 €. Sa teda pozrieť, čo tam má, vieš, tak to myslím. No. Jasný. Martine, když teďka odbočím od toho OFK a podívám se na porno. Jak to probíhá celý? Pojďme to rozklíčovat. Jak to probíhá a jak to je pro lidi, kteří třeba začínají s pornem? Nebo vem to jinak. Já v úvozovkách, dobrý den, jmenuji se Uva a chci dělat porno. Já teď chci natáčet. Pravdu? No to je jasný. Tak keď prídeš ty ako chlap, to je horšie. To je horšie, lebo chlapom sa primárne neverí, že fungujú, lebo nefungujú. No a teraz, akože dobre, môžeš byť strelec, aký chceš, ale teraz ti to mám posteľ. Tuto je ešte 5 ľudí takto okolo. A teraz, dobre, teraz ho postav a proste bum, chod na to. Odzadu, odpredu, vyklopiť, zaklopiť, proste, aby tam bolo pozície nesmyslné. Věřím tomu, že některý ženský třeba na porno nekoukají, že to nepotřebujou. Ženský to mají trošku jinak, než my chlapi. My přemýšlíme metr nad zemí, ženská přemýšlí 2 metry nad zemí. Poviem ti, najväčší šok by si, keby si došiel na produkciu. Ja to viem preto, lebo raz som došiel za mňou kamoš na takú produkciu, ktorá bola vonku v lete. A
čo najviac šokovalo, a dodneska to vykladá po hospodách, keď niekde sme, že prišiel tam a teraz akože chodia nahí ľudia, ktorí si to ale vôbec neuvedomujú. Oni si to neuvedomujú, že sú nahí a my ako stav si neuvedomujeme, že oni sú nahí tiež. Takže ty by si bol takto nahý a ja by som hovoril s tebou a asi by som ti aj kúkol občas na péro, lebo však proste človek tak očami chodí. No, ale vlastne by som vôbec o tom nevedel. Keby sa ma potom vonku spýtali, jaké má Uva péro, ja by som povedal, kokos, čo ja viem, jak to mám vedieť. Zlaté 90. Prosíme moc, pokud se vám naše videa líbí, dejte nám odběr a like. Moc nám tím pomůžete tento pořad tvořit dál a zvát si zajímavé hosty. Moc vám děkujeme. Pokud nám chcete poděkovat ještě víc, můžete kliknout na tlačítko děkuju pod videem a zvolit částku, kterou nám pošlete. Případně si nás můžete předplatit tlačítkem připojit a budete mít k dispozici všechny kompletní epizody tady na YouTube. Jak jistě víte, jsme i na Hero Hero a Opinio. Děkujeme a nashledanou u dalšího pořadu.